Slovenská spevácka dvojica FZ Melody k nám prichádza z mesta Považská Bystrica. Vystupujú v zostave František Kostelanský a Zuzka Slesková. Obaja sú súčasťou hudobného diania na Považí a podieľajú sa na organizovaní hudobných podujatí v ich meste. FZ Melody začali svoju kariéru pred 2 rokmi albumom ľudových piesní pod názvom Piesne spod Manína. V Zlatom šlágri si pred rokom zaspievali autorskú baladu Rozlúčka a v tomto roku sa zapojili do súťaže s melodickou skladbou Na ceste v ústrety snom. Koncom minulého roka nahrali FZ Melody svoj druhý album s názvom Hraj mi. A dnes, 5. apríla, Firko a Zuzka opäť v pesničkách z kasína. Nech sa páči, FZ Melody!